Milovala čipsy s horčícou. Tu? No dobre, ja jem čipsy s kečupom, no. Tam smiať a potom začali hovoriť, že jak to tu smrdí. Na Supermana, že? Na zrkadle vo chodbe bolo napísané sledujem ťa. Nie. Joj, chlop, až mraz po mne íze. Patrí, že co? Hej, sorry. A vezmi mu sorry. A ísť do piči. A šedol mi do motora, išiel mi jet. No a pán, jak otvorí dvere. A tedy do tí vody psík na ňom. Čo mi dali. Ja patrím na to tej vody. Aj on patrí na vody. Keď patríme na seba. Taco. No to co, ne? Pošle. Vítajte v našej úplne novej sérii. Prišlo nám do správy. A dneska sebe prebereme vaše príbehy zo života, čo sa vám stalo, na ktoré sú šmišné, Trápne, hororové. alebo hociaké. Uvidíme, že co to bude. Tak poďme na prvý príbeh, ktorý napísal sám život. Nazdar, bratia, anonymne, prosím, lebo keby sa toto dozvedela moja rodina, tak ma zabijú. Vopred hovorím, nebol som zjavne jediný, kto v tejto rodine robil chyby. Takže pred 2 Tak rokmi... si nebol jediný, co anonymne tedy, bavíš chuja. Anonymne bavíš chuja možno. Pred 2 rokmi som sa spoznal s babou cez Instagram. Mala spoločných kamarátov, bývala 50 km odo mňa. Volala sa... Keľo. 50 km. No však 50, ne? Začalo to klasický koment, like, odpísala, preskočila iskra. Znáte, jak to chodze, nie, Nežka? Je sociálny švet, takže... Jak šlo? Like, koment, Denisa sa volala. Sa. Preskočila iskra, hej. Stredko, 2., 3. Po 2 mesiacoch... Chlapci, snažím sa... Ja sa snažím pochopiť, ne? Po 2 mesiacoch sme spolu začali chodiť. Všetko klapalo, mala rovnaký humor, milovala čipsy s horčícou. Co? Čipsy s horčicu? Však se zoberce od toho momentu... No dobre, ja jem čipsy s kečupom, no. Od toho momentu... Co? Nie s horčicu. Však s kečupom. Napíš sa mi, kto je čipsy s kečupom, lebo ja jem, no. Asi ty aj dotazujúce. A vy dvojo sa dobre rozumeli. Poznala pesničky môjho otca ešte z detstva. Co? To som si vtedy myslel, že náhoda. Ale čakaj, kedy má roky? Kedy má roky je otec, alebo co? Či jeho Však otec? co, on tu nenapísal, kedy má roky, alebo co? Prešli 2 roky, vážne, rodina o nej vedela, ale nikdy sa nestretli. Ona hovorila, že jej rodičia sú divní a nechce ich zatiahnuť hneď do všetkého. Rešpektoval som. Až raz sme boli na jednej rodinnej akcii. Ja znám, kto je otec. Moje tety. Tung. Šahúr. Nie, to nie sa Šahúr. Dobre, čítaj ďalej. Dobre, Rišova. Teta zabudla, teta zbadala moju frajerku a stratila farbu v tvári. Len sa otočila ku mne a hovorí, to je dcera tvojej sesternice Marcely. A ja v tej chvíli lenže, kto je Marcela? A ona, tvoja krstná sestra, bola s nami na svadbách, ale žila mimo. Vaše mamy sú sesternice. Wow. Čekaj, tá vo nej ujcu. Dobre? Aha. Ujcu jej. No aj. Reálne 2 roky som bol s vlastnou sesternicou. Fúha. A najhoršie, ona to vedela od začiatku a povedala, že sa bála, že keď to poviem, tak to skončí. Skončilo to aj tak a odvtedy, keď mi niekto hovorí, že rodina je základ, začnem sa potiť. Chlope, Tak nepáč rýchlo a zbesilo. Toto si nerazím. ale chlope, Tam je rodina základ. vlastnú šesternicu. Tá co teraz, ty neznáš, kto si šesternica? No a ty znáš, kto si šesternica? No jasné, že znam. Ja barz neznám. A poznáš to tu? Jolánu. Šesternicu svoju. Hej, Jolanu. Jolanu nemám ani šesternicu. ja je zná. Vidíš. Nie, však to je normálna vec. Chlope, ale vy co by ste zrobili, kebyže fakt, že... A však on neznal. Dobre, ale co by ste vy zrobili na jeho meste, kebyže fakt by ste týždeň... Co by ste neznali, že je šesternica? Počkaj, no... Ja také veci znám, že kto urodí, že kto je co, ale tá... No pozor, kedy sme mali také, že Šiň ani barz neznal. Až potom si zistil, hej... Ako dobre staneš, že stretnem sa s takým a povie, čau, no co ty, ja nepoznám ho, ale že čau, ty co jak? Znáš ten pocit, že keď z takoho nepoznáš, nie? On si povie napríklad, že serus a ty.
Máš nepoznáš. Čau. To jak še máš? No, dobre, a ty co? Dobre. Chceš si bol, co? Nie, a poďme, co by si ty robil? Co by som ja robil? Na jeho meč? Pokračoval by si ďalej, nie vo vzťahu. Nie, ale tak, keby som še tak na to kúknul, tak bolo by mi to trápne, znáš. Že potom na druhý deň, alebo o mešac stretneš vlasú šesternicu, znáš, také to je barstrapné. To še nedá vyšvetliť z tá situácie. Ideme na ďalší. Na základke som potreboval na záchod. Opýtal som sa učiteľky, či môžem. Ona mi povedala, že môžem, ale že všetky chlapčenské záchody sa prerábajú. Tak mi začala hovoriť, že môžem ísť na devčenské záchody. Tam nikto není. Pošla to aj skontrolovať, takže nikto tam nebol. Nechcelo sa mi tam celkom ísť, ale pošiel som. A prehnalo ma, lebo na obed som mal polievku s fazulou. Ivan? Fazulou. Jak? Fazulou. Fazulou? Fazulou. A že ja za to neviem, že to je Dobre, tak s fazulou. No dobre, tak s fazuľou. Bol som tam asi 5 minút a prišli asi osmačky. A pritom som bol v 4. ročníku. Začali sa tam smiať a potom začali hovoriť, že jak to tu smrdí. a už tedy som vedel, že je to v piči. Tak postupne začali otvárať dvere od druhého konca, no a za... tak proste osmačky tam prišli a on proste bol na záchodze. Zober, že sereš a zrazu začína. Však otvírali dvere, nie? Že o ktoré budze. Ja vám to ukážem, hej. Sra a na Supermana, že? No a že teraz skončím. Tak som sa postavil a začal som držať dvere. Nakoniec sa snažili otvoriť tie dvere, kde som bol ja, ale keďže som ich držal, nešli tak, ako si mysleli. Že sú zaseknuté, tak išli za školníkom. Školníkom. Aby s nimi niečo robil. A tak odišli, v minúte som odišiel z záchodu a potom som to už neriešil. Si bo... Ty kokso. Čekaj, on tam to ešte postavil, hej. Co? Z osratúry tu ešte postavil a trimal dvere? Nie, on rýchlo Nie, zdrhal, lebo oni šli po školníka, chápeš? No ja nechápem, akože. A počkaj, školník prišiel a co? Chápeš, toto by To prišiel po šveci záchod. Hej. Nie, školník prišiel, znáš, alebo on ich držal, chápeš? Prišiel však dvere normálne ešte otvírajú, co vy robíte? Hej, ale no, však presne. Prank na nich robili. No a co by si ty zrobil, hej, keby si tak šedzel a prišli by divčatá do devčenského Však záchoda? toto, že to je najväčšia hamba, znáš, že chlope, však dneška, keď ideš takto na záchod. Nie? Ja napríklad, ja len doma. Keď tak. No Doma, tak lebo doma som jak na tróne, to už me pozná ten záchod. Keď raz na ňo šednem, hej, ideš raz, idem. On už pozná moju ric. Ale že by som tak pošol tak na verejnosť. Ja s tým nemám problém. No dobre, hej, pôjdem na verejné vecko s tým, že toto hovno iba tak a len splachnem. Ja mám problém, ja ešte nevyslám ani, keď pôjdem na verejné. Mne to nedelá problém. Nedelá ti problém, jo. Tak se vyser mne do kapsy, jo. Ideme na tretí príbeh a prečíta nám ho Ivanko! Takže ďalší príbeh, a tento príbeh je od Mateja z Michaloviec. Ahojte chalani, volám sa Matej, mám 25 rokov a som z Michaloviec. Čau. Sledujem vás už dlhší čas a musím povedať, že robíte neskutočne dobrú robotu. Joj, ďakujeme. Kamarát, jo. Čítaj tu. Poď tu, dá, vypiť, ne? No, čítaj. Každé video vaše mi spraví deň a vážne si cením, že robíte obsah, ktorý je reálny a nehraný na silu. Joj, díky. No von to hraj na šilu. To všetko von za to môže. A zavičko. Bývame v staršom rodinnom dome na okraji Michaloviec. Klasika. Prízemie, podkrovie, stará pevnica dole. Jednej noci bolo niečo po 1 ráno, som sa zobudil na zvláštny zvuk. Najprv som si myslel, že je to sen, ale keď som sa úplne prebral, jasne som počul, ako niekto ide dolu schodami do pivnice. Kroky boli pomalé, ťažké a ozývali sa presne pred mojou izbou. Čakaj, jak ťažké, on ich vážil? Či to? Fú. Dobre, číta ďalej. Ležal som v posteli a počúval. Srdce mi bylo ako šialené. Jako. Kroky sa zastavili, potom som počul, ako sa niečo šukce po zemi. Ako keby niekto ťahol nohy alebo niečo za sebou. Joj, chlop, až mraz po mne íze. Čakaj, jakže, žádno inak a mena išlo. Ne, dobre, ja še nešmiem, dneska večer budem plakať. Hej, ty še šmej z toho a večer še pošikaš. No, Takže žal nohy na ramena, no ďalej. Dýchal som pomaly, nech ma nepočuť a chytil som baterku. Fazmofobia, IRL.
Asi baterku dumal tým, že telefón, no. Lebo už teraz každý moderný človek No, používa. u to bolo pivnici máš dávno. baterky, nie? Však, že išiel dolu do pivnici, však chytil baterku, nie? No, však dolu majú baterku, nie? Dobre, čítaj. No. A tuškovi? Baterky. Zišiel som dolu po schodoch. Počkaj. Zištil. Zišiel dolu. Pozor. Zištil? Zišiel dolu? Ísť, dobre, pokračuj. Zišiel som dolu po schodoch a otvoril dvere do pivnice. V tej chvíli som pocitil, ako ma ovalil studený vzduch, fakt ako v mrazáku. To už poznám, no. Pivnica bola úplne tmavá, ale na schodoch boli malé mokré otlačky. Ako keby tam prešli bose nohy. Jú. Máš si moravky. S baterkou som prehľadal každé zakutie pivnice, ale nikoho som nenašiel. Keď som vyšiel naspäť hore, na zrkadle v chodbe bolo napísané Sledujem ťa. Nie. Toto neverím. To fakt? Neverím. Normálne prstom ako v mle. Že jak ešte raz? Že normálne prstom ako v mle. Fú. Ja ešte keďže sprchuješ, nie, a patrčne na zrkadlo a hmla, nie? No hej. Ty vole. Nikto nevedel vysvetliť, ako sa to tam dostalo. O tej noci, keď idem spať, kontrolujem všetky dvere, okna a pivnicu. Aj tak niekedy, keď je úplne ticho, mám pocit, že niekto stále chodí. Tá hej, lebo to už ten pocit, chápe, že proste zažil si to Sluchaj, ja si to teraz a poviem. už máš taký pocit z toho. Ja som bol sám doma, raz. Ako ty si hral v tom sám doma, hej? Nie, bol som sám doma a bol som na balkone a tu je balkón a ja som tak kameroval, znáš, chujeviny, znáš. Kamerujem še a bol som sám doma, no. Znám, že som bol sám doma. A normálne za mnou keby duch išiel do kúperky. A nie tak, že tieň, alebo Ja dáco. sa toto pamätám. Však ja mám aj video, vám to ukážem. Pamätáš sa toto, Ivanku? Však je z video. Však on nám pošilal video, ne, vtedy. A normálne to prešlo a ja som to zistil až teraz. Ľudze, chcete vidieť toto video? Ale normálne teraz, keď idem na záchod, tak sme tam dvaja, hej. Nie, ale fakt, on toto video natočil fakt, že dávnejší. Dávno. A až potom na to prišiel asi po... Roko, Rok. mesiac. Hej. A to tak na to prišlo, že on mi len poslal, prišiel, kúkaj ešte, co je za mnou. Hej. A to ja som bol ešte vtedy v Anglicku, ne? A on mi poslal že co však? A ja zrazu patrím, co? No jak som toto uvidel, že tam takto išiel srac na záchod, mal som dosť. No aj, ako išla na... Žena. A normálne ešte sa zapadlo akoby svetlo a normálne išla dnu. Nie znam, co by ste vy zrobili na jeho No však mieste? ja som nerobil Ako, nič. dobre, jak by si zareagoval? Tak sa to Keby opýtam. sa mi toto stalo, No hej. tá 100% nejdem dolu. Pobalím kufry a idem head. 100% tam nejdem to opatrec. Normálne Sluchaj. balím kufry a idem head. Sluchaj, to je jak toto video teraz, co koluje na internete, znáš? Že keď vidíš daco strašidelné doma a pošol do izby svojej, zbalil še a išiel letakoj. Nie, neznám ľudze, povíďte vy, či na to veríte, či nie, dajte nám znať do komentároch. Ako ja mu verím, ale nemáš dôkaz, kamarát. Tiež napíšte nejaké príbehy do komentu a my tiež vyberieme možno nejaký príbeh a Na ďalší Presne. diel. tam. No limitless. Let's go. Máme tu ďalší príbeh, ideme na to. Ja mám takú životnú skúsenosť, čo som bol v Dánsku a EŠPZ bola Dánsko, ale ja som to neznal. Bral som to, jakže kokoci z Bardejova. Ale hlavnú značku som BJ. sebe vtedy nevšimnul. BJ 66 997. A ja si neznal, bo peršiaši vo Švedce a kolega mi hovoril, šídaj do motora, bo do Bardejovčania. To až si išli za nimi, znáš. No a ja im hovoril, a co kokoci, už ste nakúpili piva? On kúka na mňa a mi hovorí, I don't know anything. A čo ja sa co nevidel, že to je dánska značka. Tá znáš, no to ja Ešte neznám. raz bol, nie asi. No a ja mu hovorím, nerob chuja, šídaj do motora, však si z Bardejova. A nakoniec kolega mi hovorí, že je to BJ, ale dánska začiatok. EŠPZ, potom som šel spravodlnil a išiel každý svoju drahu. No, Bože, hamba na šidzom valali. hej, no, ako, to tak. Lope, ja neznám, co si pošol a serus bratu, serus chuju, pozná pivo. A ši u Dánsku, no tak jak si mal Ako neznám, ja keď som... Bardejov.
ja keď som v druhom štáte, alebo tak ja normálne vidím na tým človeku, že nie je zo Slovenska. Dobre, ale tam bolo BJ. No však hej, ale ja keď... Znáš, ak tu máš napríklad Trebišov KE, či TV KE máš, No hej. Košice. Ja chápem. A on BJ, toto Bardejovčanie. Bajderovský. Bajderovský? Bracho, ďakujeme krásne za ten príbeh. A este cuando? Ideme na ďalší príbeh, ktorý napísal nám Tomáš z Detvy. Tomáš. A osobne Zedo ho ide prečítať, hej? Fuck, man. Prestance! Nerobte tu šaškárne, lebo dostanete odo mne a zliknete ten mikrofón. Prebáč, Zedu, prebáč. No. Dobre, ideme na to. Príbeh o Tomáša z Detvy. Ahojte chlapci, sledujem vás už dlho, vždy ma viete rozosmiať. Ďakujeme pekne, Tomáš. Tak som si povedal, že vám napíšem aj ja jeden môj trapas. A dodnes, keď si na to spomeniem, tak sa mi potia dlane. OK, brácho. Mal som ísť prvýkrát prespať ku frajerke. Chcel som byť tip-top, oholený, navoňavkovaný, nové trenky, čisté ponožky, všetko. Večer prebehol v pohode, film, trocha vínka, objatie, pusinky a potom, že ideme na vec. Išiel som sa osprchovať. Jaký tam majú veci? Co? Jakú vec? Išli na vec. Išli robiť toto! Bubi, bom, bom. Aha. Čili kloro, mili kloro. Išli raz toto Monopoly. Ping-pongovú verziu išli hrať. Išiel som sa osprchovať, vrátim sa do izby, len v uteráku. Frajerka sedí na posteli a povie, daj si dole ten uterák, nech ťa vidím. Ej. A co ho nevidela? Bez uteráka? Však osprchoval sa asi nie Hollywood. Co celý bol v Tak uteráku? longal mu tam asi, nie? Aha. Asi mu tam longal. Daj si dole ten uterák, nech ťa vidím. Tak ja frajersky hodím uterák o zem a z môjho zadku mi vypadol kus toaletného papiera. Čo? Mal stres, že mal z ňu ísť lehnúť. Tá musel sa ísť vysrať, znáš? Co si žube? Musel sa ísť vysrať na to a pokresť si ten záchod. Mne sa tak zdá. Aha. A pokresl aj toaletný, no. Tak, presne. Ja frajersky hodím uterák o zem a z môjho zadku mi vypadol kus toaletného papiera. Rešpekt. Áno, normálne kus toaleťaku frajerka stichla a pozrela na mňa Nie, však bola, tak by mala... Super. a povedala, to si robí srandu. A ja ako najväčší tragec som sa snažil nohou ten papier nenapadne odkopnúť pod posteľ. Nikto to nevidel, no. Bez slova som sa obliekol a odišiel domov. Odtedy som ju nevidel a kamaráti mi hovoria štvorvrstvový. Čom štvorvrstvový? Čom, nechápam. Štvorvrstvový, nechápeš? No. Však Toaletný, toaleťak máš. Trojvrstvový, štvorvrstvový. Fúha, ako neznám, co by som zrobil. Co by si ty zrobil? Ja neznám. Ja by som normálne zmenil meno, rodné číslo by som sebe zmenil. Tá je. Všetko, aj adresu. Asi tak. Že by o mne neznala, že kde sa nachádzam, znáš. Tá, no. A keby že tak, že sa s ňu stretnem, tak iba cez Google Street. Znáte, Google View, či jak sa to volá. Zoom, ty debil. Google View, co keď ideš na mapu a tam. Co klikáš, toto je? Hej, ja sa zobrazuješ toto. Ja poznám iba toto. Mapu normálnu. Dobre, čakaj. Dobre, ty si z roku na 100. 75. 60. Nie, tak ja by som zrobil toto, že by som dvihnul to tí toaletný a ešte polcial riť a ešte by som... Nie, ale fakt ľudia, toto sa reálne stáva dakedy. Fakt, že keď sebe človek pouciera ric No nikdy v živote ešte mi to nestalo. Joj, ale vy o tým ani neznáte a u rici máte toto. Za to, keď sa mi takto spýta, sluchajte, ja furt to tak robím. Keď sa mi takto spýta, Rišo, nemáš servitku náhodou? Hej, u rici mi ešte možno dajaká Takého ustala. patrím? Chápeš? Mám, vieš? Lebo dakedy sa to tak stáva, že vám u rici ostane dajaká Nikdy v živote servitka. ešte mi to nestalo. Ani mne. Joj, v živote všetci nestalo toto, hej? No nie. Neznáš ty raz riť? Dobre, tá od dneška budeme tak robiť, jak robia Kurdiše. Keď sa vykakajú, tak umýjú sebe rizo s tým. Co polívaš kvitky? S tým čbánom. A sluchaj, čom si tak nezrobil? Mal si tak zrobiť. So čbánom si mali ísť, jak Kurdiše chodza. Toto, nie? Bindent. Indíčik to? Znáte co? Však bindent. Ten záchod. Co už si umie riť bindent. Bindent. Ej, Giuseppe. Bidet. Bidet. To je jedno. Ideme ďalej. To by bol koniec príbehov, ktoré ste nám poslali. A teraz ideme na naše príbehy. Takže povedz nám
Napríklad ty nejaký príbeh, ktorý všetci stal kedy, taký trápny. Oj. Možno. My sme zažili s Ivankom taký príbeh, že... Jaký? Nepamätáš sebe, hej? Tak povedz oči mi. No ja sa... Máme veci Oči. príbehy. Dobre, len si spomeniem tak, Toyota Yaris, si dá co hutorí? A cigareta? Hej. OK. Teraz vám ideme od začiatku, jak sa to stalo. Proste žili sme v Anglicku, nebudem hutorec v jakom meste. A, čiže ja som robil deliveráka, hej, roznášal som jedlo, robil som pre turecký, hej, kebab. No a mal som objednávku, tak som ju odnesol. No a jak sme išli, jak sme še vracali do kebabu nazad, tak bola taká rovná dráha, hej. Proste rovná dráha, jak tu Mace u Trebišove, hej, dvojprúdovka je proste dlhá dráha. No a Ivanko už mal tak, že na krajičku cigaretu, hej. A hovorím mu, Ivanku, nekurmi u motore, lebo znám, že neznáš klepať, hej, z okna. A on proste je taký problematický, že on klepe a všetko núka. Ale pritom okno otvorené, ale klepe, furt len klepe, ale všetko núka. A ja na toto bar som nervózny. No, on sa nedal povedať aj tak. Dobre, ty še neboj. Co, podpalím si tu daco? No hej. Zákon schválnosti aj tak. Sluchajte teraz. Ivanku, ktorým už, hej, a ja šoferujem a on, tu má cigaretu vyrúc. Ktorým Ivanku, preboha, však vyrúc ty, však, co, znáš vyrúciť? Joj, tak jak vyrúcim, Rišo, neručím za sebe. Bo znáš, že môže ešte dať co stať. No a ešte stalo. Keď im on vyrúcil cigaretu, ne? A my nič, jak frajeri, šoferujeme sa do nie, že reku, tá vyrúcili vonka, ne? A ešte sluchám pesničky a on zrazu kúka na mňa. Patrím. Rišo, co tak šmerdzi? Ľudze, jak som še otočil, co šmerdzi? A ja dúmal, že z motora dá to. Otočím še dozadu, tak mi še otočil. A patrím, normálne začala hore sedačka. No ja v tým momente, on nie, že by ju hašil, že odšiel otočí, že čekaj, ty šoferu, ja haším, nie? Nie, my dvojo glupí chujové še otočili obidvojo a motor sám išiel. A ja z jednu ruku, abo mal toto, mi trimať volant aspoň, nie? Nie, my obidvojo počas jazdy, a to mi išlo 50. A my počas jazdy patrím, rýchlo, nie, tak ja še zleknul, nie, haším. Cik, neujebali me na múr, rovno tak. Obrubník proste. Rovno na obrubník sme vyšli. A ešte sme na 2 kolesoch. Ale to také, a to ešte sa zoberce, že Toyota Yaris je nízka, ne? A tam obrubníky v Anglicku sú strašne vysoké. No a my dvojo odžubali do obrubníka a to taký tlak bol, že ja, joj, to co? A zrazu patrím na mojej strane a my na 2 kolesoch išli. Čekaj, zahašili sa to? Zahašili me, však on zahašil. Vojome tam boli vzadu. Však on zobral, ale toto je, znáte, co zrobil? Toto ste nezažili. On popri tým, co hašil, ja neznal zahašiť, ani on neznal zahašiť poriadne, tam on zobral fľašku, co špakinuka z vodu a začal ľac po tým, ešte viacej šmerdzelo, ešte... Ľudze, to keby ste zažili toto na vlastné oči, to ja neznám, my sme ešte tak potom šmiali, ale toto nič. Ešte dobre, že nič nestalo s autom. Lebo to taký malý motor, co aj sám ho tak chycím a prevracím. No hej. Ja som še s ním veľa tak ako navystrajal s Ivankom dosť. Tých zleverok máme veľa príbehy. Veľa. A všetko zle je na niečo. No, Ríšo, ty 100% musíš mať veci. Nie. Ja už... Ale čom všetko na mne dávace? Však bo ty fúša zišiel, cítneš tam, za nemáš. Dobre, poviem vám ešte jeden príbeh. A to še mi stalo tak, to tyž som robil delivery. Keďže som žil 5 roky v Anglicku a za toto 5 roky som robil šoféra pre kebab, tak som toho veľa zažil. Jak šoféri zažijú veľa, proste. Strašne veľa príhody zažijete. Ja tiež mám jeden, to vecka poviem. No, tak stalo še mi tak, že začínal som, robiť tam v kebabe, jak šofér, a to ešte človek neznal som ešte až tak hutorec po anglicky, jak znam teraz. No a mal som veľa, objednávky som mal veľa, A šofér, no, ako šéf mi dal 3 alebo 4 balíky mi dal, no proste jedzenie, nie píce, toto tašky, nie. A ja, že dobre, no, tak zoberiem, bo to jedna adresa išla.
Ja tu, rýchlo, nie, toto. Znáš, jak tam rýchlo na čas, ne? No a posledné delivery, posledná objednávka som níz jomu, odnísol som mu a chcel som, no ako ja prišiel, ne? Zaklopal. No a chcel mi som mu ospravedlniť, že sorry for late. Neskoro. Neskôr Hej. kus prišiel. Že prepáčte, že za meškanie. Sorry for late. A ja to neznal vysloviť. Tak mi na to zabudnul, na toto slovíčko. No a ja si idem, zaklopem, rýchlo, tu má, here we go. Tu máte jedzenie, že here we go. A ja patrím, sorry. A ten na mne patrí, pán, ne? Sorry. A ja už tak kračal dozadu pomaly, sorry. Sorry for... Neznal si povedať zle. A ja furt na ňo patrím sorry. A ešte tak mi stal ruky, sorry, a on furt ten pán čaká, že patrí, že co? Hej, sorry. A vec mi potrebujem, sorry, a ísť do piči. A šedol mi do motora, išiel mi jet. Ale tak, chápeš, tak, a furt minúta, a v kuše, sorry. To je jak to tí, co predávajú motore, znáš, že co bidujú motore, znáš. Ja, toto sa stáva väčšinou, znáš, ja tiež takedy tak, že idem do sa povedať a čakaj, však, a vyska tak, a hej, ale to človek zabudne. Také slova. pamätáš toto? Ty kokso, ja si tiež To aj nerieš. Nie, ja si poviem na co. Stretol som sa s jedným pánom, hej, riešili sme na co ohľadom videách a také veci. Nie, David, nie. A on mi chcel na co povedať, chápeš? Ale zabudnul na to, že co chcel povedať. A on proste, ešte som, a v kuše, na 30 sekúnd, tak, a mne už išlo, ja už pesničku som sa prestal dať v hlave, že, chápeš? A potom tak, znáš, Normálne tak, znáš, odžubalo ho. hej, a ja, Tak. a my dvoje tak patríme, nie? A co, tancovať s ním? Abo co? Že co chce povedať, nie? A on potom, ja vám to môžem ukázať. Skákal tam, On všetko tak robil. skakal a my na sebe iba, my tak chápeš. A potom na to prišiel, Vy od hamby neznali, co robiť. my neznali, co robiť. A on potom na to prišiel, povedal, a my, že ja to díky za pesničky. Ale že to je taká šalenina, úplne. Úplne taká primitívna vec, chápeš. Nechcem to povedať, ale... Dobre. A no. Ty tiež robil delivery, nie? Aj ty si robil som mi šoféra, kázal, tak ty že- tiež povedz príbeh. Moje perše delivery. Akože perša objednávka, perše. Dostal som vodický perší raz. Fú, A to tiež bolo v Anglicku, V ne? Anglicku, hej. A čakaj, to si robil Uber Eats. no. To je Jak Volt, alebo Bolt. Také McDonald's, KFC. McDonald's, KFC a teda. Dostal som peršu objednávku. No dobre, idem po objednávku, ne? Šidám do motora, dám adresu, pošlem na adresu. A tam objednávky boli vody z McDonaldu. A hnáď aké to tie vody také veľké. A to daj do sačku. Nie, čakaj, to nebolo u tým. To máš také, také jak stojaky. Nie, to nedali práve, že. Ty mal čisté vody u tým? Hej, a nedali mi ten stojak na vody. Hej. A ja tak trimal. No ja dám do motora, vody, všetko, pošlem na adresu, vystúpil mi, nie, idem s jedzením, z vody, vodu mám. Zaklopem. No a pán, jak otvorí dvere, a tedy do tej vody zik na ňu. Že mi dali. Ja patrím na to tej vody. Aj on patrí na vody. Patríme na seba. Taco. No to co, ne? Pošle. A pošle. Dám mu jedzenie. A pošol mi jesť. Ja neznal, co mám robiť s tej. Ty kokso. Perše delivery. Ale chápeš, keby nemal toto jedzenie, že čiste iba vody sebe objednal, aby to ty vody normálne spúšťal. Ešte raz by sa musel objednať. Hej, no. Ty kokso. A ty šiel, toto je... Tak. Ale to z nás... Ako najhorší je, keď nešeš objednávku, lebo chodil som s vami tiež, aj s otcom som raz chodil a proste máš pizzu, 4-5 pizzy, chápeš, ruky a otvorí si dvere decko a za ním pes veľký. Jo. Chápeš?
A proste máš ten strach. A potom, a to decko tak normálne sa otvorí dvere a ten pes bum rovno na C, chápeš? A otec raz bol taký vystresovaný z toho psa. To sa pamätám. Ja som šiel na motore, ja som mu dal veľké 16 pici 4 do ruky. A on mal to 4. Hej, ľudia, 16 pici v Anglicku, to je 16 inč, to je asi taká tuny. Tak. A sa zoberce, že máte 4 na sebe. A on mal to 4 pici, išiel, zaklopal, decko otvorilo a tam 3-4 psi, to tí veľkí, neviem, ak volajú pitbully, alebo dáť také rovno na ňo, chápeš? A otec, to tí pici bum do vzduchu a začal cekať. A potom volali do kebabu, že toto, ne, a potom odnes druhý šofer. Ja keď robil dveria, čo mi psa? Že zaklopem a čujem, jak to hauká tam. Tak mi dal na Ako za bránku. A za kapuru mi Za dal. bránku. Koniec, za bránku. Nie, ale to, kto nerobil šoféra, alebo kto to nezažil, že no ako v Anglicku, alebo tak, v druhých štátoch, tak nezná, jak to funguje a proste to človek reálne, jak to poviem, zažije, toto je zážitky tam najväcej, hej? Lebo furt ako stretneš, znáš. A v Anglicku napríklad furt stretneš. Feťaka stretneš. No, a jak raz mačka nám šedla do auta, Jo, toto sa pamätám, hej, co... som bol asi tiež otcom a ja som tiež vyšiel vonka a otec vošiel odnes no ako jedzenie a išiel nazad a tá mačka všetci za volantom. A co, mačka im ukradla? Mačka všetci, chápeš? A neznali ma ju nejak raz na zvonka, no mu šiel prísť ten, co sa objednal jedzenie a dal ju head. Dobre, ľudia. Vedo, máme to. To sú veľmi Tak ďakujeme každému, kto pozeral náš nový diel. A prvý diel by som povedal skôr. Kto chce viac takýchto videí, kľudne nám napíšte, chceme to robiť ako vážne veľkú sériu. Tak keď máte nejaký príbeh, kľudne nám napíšte buď na Instagram, na TikTok, alebo to je jedno, aj tu do komentárov, budem čítať tiež komentáre. Určite. A vidíme sa. Maľare, a šumne ho maľujce. A za mojo peňažky, za mojo peňažky farbine sanujce. Nie, musíš to tak. Za mojo peňažky príbehy nesanujce. Sanujce. Áno. Čau.